kedy budem môcť znova začať. Tomáš, teraz si sa dochrámal, teraz! Ale naozaj nevieme určiť, či to ešte vôbec niekedy pôjde. Čo či ešte pôjde? To sa ma tu snažíte presvedčiť, že som mrzáček, som jednu dostal, no tak... Tomáš! Tomi! Čítaj. Počkaj, ale toto nepredáme, na to som ti nedal súhlas. Každý sa musíme niečoho zdať kvôli tvojej... Tak povedz, čo som nemať! Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.